Ak chceš v živote dosiahnuť malé zmeny, zameraj sa na tvoje správanie. Ak chceš dosiahnuť veľké zmeny, zameraj sa na tvoje limitujúce presvedčenie. Možno aj ty si sa snažila do svojho života zaviesť nejaké zaručené tipy, triky, ktoré ti pomôžu mať lepší time management, alebo dať seba na prvé miesto, alebo mať viac pokoja, alebo práve naopak viac výkonu, ale nič z toho ti nefungovalo. A práve preto som nahrala novú časť môjho podcastu na tému, ako si stanovovať hranice a dodržiavať hranice sami voči sebe. Ak očakávaš, že ti poviem 5 praktických tipov, ktoré zaručene fungujú, tak si to radšej ani nepúšťaj, pretože ako je u mňa zvykom v mojich podcastoch, tak sa snažím ísť do hĺbky a hovorím ti tam krok za krokom, ako je možné preskúmať tieto svoje limitujúce presvedčenia, ako sa možno pohnúť o krok ďalej a ako urobiť zmenu v tvojom živote, ktorá možno bude postupná, ale v konečnom dôsledku bude udržateľná a veľká.